Ahoj, vítajte pri ďalšom videu Autist TV. Dnešná téma bude cestovanie a šoferovanie auta. To už ste si vyžiadali. No. A konkrétne boli otázky, že ako sa pripravujem na cestovanie, ako som to znášal v detstve a tak. Takže s tým začneme a potom prejdeme na to šoferovanie samotné. Takže ako malý, keď som mal niekde cestovať, tak jednak mám zlý orientačný zmysel, takže som chodieval dosť dlho za ručičku. Ešte aj keď som chodil na základnú školu, tak keď už ostatní deti chodili samé, tak mňa mama vodievala za ruku. Už sa mi potom niekedy aj smiali trochu niektorí. A keď sme išli takto za výlet, tak som sa vždy musel proste držať druhých, nestratiť ich z dohľadu, inak už som mal vždy strach, kde pre Boha sú. Ale zase nebol som taký, že povedia rodičia, ideme na výlet a teraz panika, alebo tak, to asi nie, to ja som im veril. A niektorí aspíci a autisti sú takí, hej, že sa boja všetkého nového a môžu mať všelijaké amoky a tak. A napríklad aj cestovanie verejnou dopravou pre niektorých je problém, hluky, smrad, všetko možné, hej, takéto presílenie zmyslov. Ale s týmto ja som problém osobne nemal, ale zažil som to, videl som také deti. Takže chápem, že niektorí proste si dajú žiadosť o príspevok na auto, pretože cestovať verejnou dopravu s tým deťmi proste nejde. No a potom inak ako cesta už pre mňa vždycky v pohode. Nemal som rád natlačené autobusy a tak, ale tak to myslím, že nemá rád nikto. Hej. A potom vlastne už človek bol na mieste, ako hovorím, musel som sa držať druhých, tam som sa nevedel zorientovať. A stala sa mi taká vec ešte, keď som chodil na strednú, však žijem v Martine celý život a raz som nastúpil na zlý autobus a potom som niekde vystúpil a volám domov. Som sa stratil. A že či by pre mňa mohli prísť. A sa ma pýtajú, a kde si? A ja neviem. Hej. Tak to sa to pre mňa mohli prísť, no. Tak mi nakoniec povedali, že nech proste niekam idem a až uvidím niečo, čo sa bude dať nejak pomenovať, alebo tak, že nech sa potom ozvem. No, tak som našiel som nemocnicu, zavolal som u nemocnice a bol som zachránený. Ale keby som nevedel nikde nič nájsť, tak to by bol asi problém. Pretože osloviť cudzieho človeka pre mňa je ohromný problém a že by som sa spýtal na cestu alebo tak. A vtedy by to asi inak bol amok, hej? Lebo keď sa stratím, čo sa mi stalo raz, keď mi odišla navigácia, tak to som mal taký šialený amok, že to proste ani nejaký pavian vyšinutý není taký blázon ako ja v tom momente. A našťastie už som si trošku zvykol, naučil som sa trošku lepšie orientovať a už to nie je také hrozné. No a potom vlastne rodičia ma neskôr donútili, že nech si urobím vodičák ešte počas strednej, čo už pre mňa ako bolo dosť stresujúce. Ja som si ho chcel až potom, ale všade strašili, že budú zdražovať, čo nakoniec nezdražili, ale dobre. A potom som sa asi po nejakom roku rozjazdil až po autoškole. A cestoval som všade teda tým autom, a väčšinou sám a to tak v pohode podľa navigácie sa dá. A čo sa týka balenia, tak s tým nemám problém, to proste si urobím zoznam, podľa toho idem. A občas niečo aj zabudnem, jasné, ale tak to každý. A niektorí takí aspíci, autisti, tí si vyhľadávajú aj strašne veľa informácií predom, čo a ako bude a tak, hej.
Ja konkrétne až tak nie, ako pozriem sa teraz na Google Street View, že keď nejaké zložitejšie miesto vidím na mape, že ako cez neho prejdem, alebo to finálne miesto, kde je, ako vyzerá a tak, hej, to potrebujem vedieť. Ich to tam nehľadám, lebo tu by som sa mohol mať z toho nervy v kýbli. Ale inak to nie je pre mňa cestovanie až taký problém. Skôr by som mal stres z toho prespávania u niekoho, že väčšinou prvú noc nemôžem zaspať a keby som mal byť na nejakom hoteli na spoločnej izbe s cudzými ľuďmi, to by mi vadilo teda. Hej. No nemám rád, alebo nejaká ubytovňa, také, že proste cudzí ľudia na izbe, rovnako ako nemocnica, keď som bol ako malý v kúpeľoch, tu som sa naplakala, ťažko sa mi nadväzovali kontakty s druhými. Takže skôr o tomto, v tom vidím ten problém. Ani nie tá cesta, ako adaptácia na to nové prostredie a nestratiť sa tam niekde a tak. No, by som cestovanie asi uzavrel. A dáme teraz to šoférovanie. Ja osobne som technický typ. Baví ma šoférovať, vždy ma bavilo. A v autoškole som nemal stresy ani zo šoférovania, z predpisov, ničoho. Ale z inštruktorov. Tí ma proste nervovali, pretože že náhodou robil nejakú chybu a dobre, tak má mi povedať, tu si urobil chybu, mal si to urobiť takto. Ale niektorí inštruktori boli vyslovene takí, že človeku o tej chybe hovorili celú jazdu ešte a ja už som potom bol takisto. No. Takže som rád, že to mám za sebou. A teraz si myslím, že som docela dobrý šofér, nikdy som nebúral, jazdím svižne, už v autoškole ma drbali, že jazdím rýchlo v zatáčkach. Ale zase snažím sa v rámci predpisov jazdiť. Občas tomu vytnem, jasné, ale to len keď fakt nič nehrozí. A inak šoferovanie, no, priznám sa, raz som mal taký typický aspický OCD prejav, takže som si ladil rádio a musel som mať hlasitosť nastavenú na číslo presné, končiace 5. Lebo nemám rád proste, ak mi končí na 1379. Proste musí končiť na párne alebo 5. A to som raz skoro vyletel z cesty kvôli tomu. Lebo som to ladil v zatáčke. Našťastie nič nešlo v protismere, hej. A tak poučil som sa už, teda rádio neladím, keď ozaj nevidím dlhý kus cesty pred sebou, alebo že nestojím, alebo tak ako nečumím na ňo. Bo fakt je to o držku a nechcem nikoho ohrozovať a tak. A inak, no ako s tou orientáciou je to trochu problém, keď je niekde za mesto zasadiť s navigáciou. A keď sa navigácia pokazí, no tak sa snažím podľa značiek, čo akože niekedy sa aj dá. Nedávno som mal taký rekord, že som cestoval nejakých asi 60 km za mesto a bez navigácie som skúsil a podarilo sa. Som bol na seba vtedy pyšný. No inak mám staré auto, 2 roky staršie než ja, dosť často sa niekde pokazí, ale to si vždycky viem radiť, takže o to sa nebojím. Ale ešte sa vrátim k tej téme cestovania. Vlastne po tom, čo som už jazdil autom, tak nikdy som nebol zvyknutý cestovať vlakom. A raz jedna pani, alebo slečna, no skôr pani, ma pozvala do Trnavy len tak pokecať. Je máš vtipné, že doteraz neviem ani ako sa volá. Ale pozdravujem, však ak náhodou ma pozeráš, ty vieš koho myslím. A ja si vrajím, no tak sa naučím cestovať vlakom. Tak som šiel, bol som si lístok, akože bracha mi dosť pomohol, ten je zbehlý v cestovaní vlakom, poradil mi čo ako.
A dopravil som sa, zvládol som to. Čiže ako kto by povedal, že Aspík pôjde za niekým, koho nepozná, si len tak pokecať v zime vlakom, ktorým nie je zvyknutý jazdiť 180 km skoro. Za niekým, kto ani nevie, ako sa volá, hej. Ale niekedy si proste dávam také výzvy a človek tým pádom rastie, učí sa, dospieva. A druhýkrát, keď som šiel vlakom, tak rovno som si zmyslel, že pôjdem do Prahy, ako som už spomínal v dávnejších videách. Som šiel na zráz Aspíkov, tak rovno 500 km cesta vlakom, druhá moja samostatná cesta v živote, hej. Nikdy som si to netrénoval, niekde, že pôjdem do zastávky na zastávku alebo niečo. A zvládlo sa to. Takže... A myslím proste... Najväčší problém Aspíkov a autistov všeobecne pri cestovaní. Jednak to, ako som vravel, to presílenie zmyslov v tých dopravných prostriedkov, niektorých, keď pískajú napríklad kolesa, keď brzdí vlak, keď je smrad, ľudia spotení v lete, hej, alebo vrzgajú niekomu kolieska v tých kufríkoch kolieskových, hej. A druhá vec potom ten stres, keď niečo nejde podľa plánu, že človek začne panikáriť a to sa musí naučiť potlačiť, nebáť sa. A brať to tak ako výzvu. By som radil tým, čo nie sú zvyknutí ešte cestovať. Berte to ako výzvu, majte sebou telefón dobre nabitý, ideálne 2 do zásoby, keby niečo. Samozrejme nahraté v nich telefónne čísla na viacerých ľudí, ktorí sú ochotní pomôcť, keby niečo. A skúšajte a človek sa otrká, ako sa vraví. Všetko sa zvládne, keď sa chce. Človek proste musí chcieť, musí sa chcieť prekonať a proste to ide. Takže ak máte doma Aspíkov alebo autíkov, ktorí sa boja cestovania, kľudne im toto video pustíte. Že tu nahovorí proste dospelý Aspík. A že to ide, aby vedeli, že majú nádej, majú šancu. Aj o tom sú moje videá, dávať ľuďom nádej, šancu. No. Budem proste držať palčeky, nech vám to ide. A budem rád zase, keď sa podelíte o svoje skúsenosti vy, či už rodičia so svojimi deťmi, alebo aj Aspíci, autíci, ozvite sa, napíšte, či už pod video, alebo na Facebook, či už priamo na moju stránku, alebo tam, kde to zdieľam v skupinách, alebo rovno v mojom profile, to je jedno. Ja si to nájdem. No dobré, tým by som asi cestovanie uzavrel. A povedal by som sa takú jednu vec mimo témičku. Mám na Facebooku už 99 lajkov na stránke. A nie tam padnú ten sty, aby som to mohol oslaviť. Ľudia, robte s tým niečo, mňa to dráždi. Ale nejdem si vynúcovať lajky. Ak sa vám tá stránka páči a máte radi moje videá, tak to dajte, ale ak nie, tak nedávajte. Kľudne mi dajte aj palec dole, dislike, nepáči sa mi to, brane, choď preč, nemám ťa rád. Ja viem prijať kritiku, to sa nebojte. Dobre, týmto uzavriem. Majte sa krásne, majte sa radi, buďte za Aspíkmi kamaráti. Ahoj.